môžem povedať, že jednoducho chceli sme znepríjemniť a zabojovať o 3 body tu v Dunajskej strede, ale neboli sme takí dobrí na lopti, ako býva zvykom u nás a jednoducho sme tie lopty dosť ľahko, vážne tratili. Na druhej strane dokázali sme si vytvoriť situácie, ktoré by ten zápas minimálne zdramatizovali. A takisto by som bol zvedavý, ako by zareagoval súper. No na druhej strane bolo vidno kvalitu Dacu, sú to kvalitní hráči a jednoducho naši sa ešte stále musia veľa učiť. Ale myslím si, že z tej perspektívy diváka ten zápas bol zaujímavý. Ďakujem. Pekne, Ben. Yeah, at first I want to make also a compliment for Chilena. I think from the first minute they want to try to play football. I think this is also one of the best team in this league, because from the goalkeeper they start the game not always with long pass. They want to try football, and this was a big challenge for us today. I told the team it will be not an easy game, it will be very difficult, but congratulations for my team after 3 days. And also it was Slovan, was a very hard game here at home to play in this style again, to play pressing in a very good form, that we give not the opponent the possibility to play football. I'm very satisfied with specifically with the second half and how we create the chances, and then we deserve it also to win this game, because of the second half we had a lot of chances and to score more goals. But 2-0, I think it's a good finishing for the season, for our fans. I think they deserve it also to celebrate with our team the last game day at home. I think it was also not an easy time for the fans not to come in the stadium, and now I think we are very happy all together to could celebrate this last success in this season. Tak v prvom rade kompliment Žiline, bolo to mužstvo, ktoré naozaj chcelo od prvej minúty hrať futbal a v tomto je jedno z najlepších v lige. Nejaké ostatné mužstva nakopávajú loptu od brankára, naozaj sa snažia tú loptu vždy rozohrať. A dopredu som vedel a hovoril, že to bude ťažký, náročný zápas. A musím zagratulovať mojim hráčom, pretože po 3 dňoch, iba 3 dní po náročnom zápase so Slovanom, sme opäť veľmi aktívne s pressingom v dobrej forme sa snažili hosťom nepožičať loptu. Spokojný som hlavne za druhý polčas, kedy sme si vytvárali šance, bolo ich viac, mohli sme skórovať aj viackrát. A musím ešte vyzdvihnúť to, že to bol naozaj výborný záver tejto sezóny na domácom štadióne. Aj fanúšikovia si zaslúžili, aby mohli spolu s mužstvom osláviť víťazstvo, pretože tiež majú za sebou obdobie, ktoré nebolo pre nich jednoduché, nemohli chodiť na štadión. Takže sme naozaj šťastní, že sme mohli spoločne osláviť toto dnešné víťazstvo.